aby ste videli, čo sa dialo v Španielsku. Takto vyzeralo Španielsko pred dvoma týždňami. Aby ste videli, že počo nás pripravujú naše médiá. 100 000 ľudí v Barcelone. Toto ste v médiách našich nevideli. Hovorili vám o tom, že aké sú španielské uhorky pokazené. Títo ľudia žiadajú demokraciu. Požičiavať Grécku. Tak to vyzeralo pred gréckym parlamentom predvčerom. A výsledok je, že urobili šachy a zmenili ministra. To je všetko. Kedysi jasné pomenovanie triedne zápasy naradila formulka sociálne konflikty, sociálne nepokoje. Znie to lepšie a nie je to také do očí bijúce. Ako keby sa veci pomenovali pravým menom, a to triedny boj, či triedny zápas. Toto slovo sa dnes už nenosí a je prejavom akéhosi archaizmu. To nebodaj hovorí o triednom boji, je hneď braný na zodpovednosť, v tom lepšom prípade vás obvinia z toho, že ste akýsi pobláznený marxista či bolševik, avšak formulku triedny boj začína používať rada ľudí, ktorých by sme len ťažko mohli považovať za ľavičiarov a to božne za komunistov. Neoliberálna schéma zažíva obrovský pád. Jej dogmy sa rúcajú a tým sa na svetlo sveta dostáva všetko svinstvo, ktoré držalo pokope tento dravý, nesociálny, egoistický systém. Triedny boj tu bol vždy a vždy aj bude. Len forma boja a nástroje sa menia, podstata zostáva. Finančníci, ktorí toto všetko spôsobili, si o trošku znížia svoje prémie a platy a pokračujú vo svojich špekuláciách ďalej. Bublina nám rastie a zasuje čoraz viacej ekonomík sveta. Začína sa vo veľkom prepúšťať a tak na to doplácajú ľudia, ktorí len poslušne pracovali a vytvárali zisk a kapitál pre korporácie, monopoly a držali svojou činnosťou ekonomiku určitej krajiny na obstojnom mieste. Od neoliberálnych fanatikov počúvame,
že to je proste raz tak dané a kríza očistuje ekonomiku a robí ju do budúcna odolnejšou. Krásny príklad ekonomického otroctva v praxi. Ten, čo krízu spôsobil, si sedí na svojom mieste ďalej. Oni uplatňujú formulku trieda proti triede a čo mi na to? Odpoveď je jednoduchá. Prispôsobíme sa ich hre, lebo ináč sa to robiť nedá. Ďakujem vám za pozornosť. Podľa mňa je to ale v skutočnosti monetárna totalita, v ktorej sú ľudia ovládaní peniazmi, sú na peniazoch úplne závislí, až potom sa bude môcť začať budovať ten nový systém, ktorý by nebol založený na individualizme a konkurencii, ale naopak na spoločenskosti a na spolupráci ľudí, na udržateľných životných podmienkach na Zemi. A o ktorých svetové médiá vytrvalo mlčia. Ďakujem. Po týchto 20 rokoch a stále sa prehlbuje, najviac postihuje, myslím si, že starší, ktorí sú dôchodcovia, ale postihuje to aj mládež, pretože vidíme, že aké zákony sa prijímajú. Počnú s tým, že školstvo sa spoplatňuje. Tiežto za socializmu mohol každý študovať na vysokých školách bez toho, aby musel za školu platiť. Nehovoriac o zdravotníctve, vieme, v akej kríze je zdravotníctvo. Určite každému z vás je známe, že za lieky možno platíme ešte viac ako v Európskej únii. Nie je to jeden druh liekov, ale je to veľmi veľa druhov liekov. Teraz sa dala tzv. Pomoc únie. Nikdy sme nepotrebovali zobrazenky. A ja si myslím, že ak dôchodca, ktorý má 305 eur, má dostať pomoc vo forme 20 kg múky a 20 kg bezmliečných cestovín, sa cítia potížení, ak dostávajú časovú pomoc. Keď ináč spočítame, alebo by som spočítala hodnotu tejto pomoci pre jednu osobu, tak by to bolo zhruba možno 30 eur. Ja si myslím, že nie sme v Afrike, ale sme jeden, alebo boli sme jeden vyspelý štát, kde neboli sme odkázaní na to, aby sme dostávali takéto prídely. Veď prídely sa robili po vojne. Nehovoriac k tomu, že na tento príspevok, takzvaný príspevok z únie, ľudia musia si ešte ísť pýtať potvrdenia, že majú taký dôchodok, alebo že sú v hmotnej núdzi. My by sme potrebovali inú pomoc, aby mladí ľudia mali prácu, aby mali vzdelanie bez poplatkov, aby sme mohli žiť na takej úrovni, ktorú sme mali za socializmu, pretože viem, že takúto úroveň určite nedosahujeme. Dosahuje zo pár jednotlivcov o mnoho väčšiu úroveň, ale to nie je väčšina ľudí. Väčšina ľudí si myslí, že žije horšie. Ľudia musia chodiť za prácou, tak ako kedysi starí ľudia chodili do Ameriky za prácou. Thank you.
Pamätáte si Hofmana, ktorý spieval v 89. na námestí? Po našich uliciach, od ktorý prešli vedy, ďakujeme všetkým, ktorí vydržali doteraz. Ale myslím si, že sme urobili aspoň to, čo je našou povinnosťou. Ukázať ľuďom to, čo sa deje vo svete, keď nám to naše médiá zatajujú.